Vítajte pri ďalšom videu na kanále DM Studio Reakcia a ideme dneska reagovať na čo, Maťo? Čo som si to pre teba pripravil? Proč zrovna já, kámo? Codfish vs. D-Lo Grand Beatbox Showcase Battle 2018 Final. Yeah. Presne tak, ako viete niektorí možno z hlavného channelu, tak ja sa venujem trošku beatboxu. A ja taky. Áno, aj Maťo. A rozhodol som sa Maťovi ukázať svoj beatboxu vlastne. Áno, daj Maťo, poď, teraz je tvoj priestor, poď. Pussing Cats. Počkej, já to řeknu Siri. No. Hey Siri, daj. do beatbox. Do beatbox. Hey Siri, do beatbox. Veľako ti to nefunguje. Mám vadný mobil, nevadí. Tak, nevadí, tak ja. Ale dobre, no, jdeme reagovat na 6 let starý? Ne. 7 rokov 7 let. Video. No ale kámo, toto je vlastne, budeme ďalej reagovať na novšie veci, ale toto je proste video, čo ti chcem ukázať kvôli tomu. Ja som to už dlho nevidel, naposledy som to videl pár rokov dozadu a si to tak rozpamätám na novo a ti to chcem ukázať kvôli tomu, že vlastne toto je prvýkrát v histórii, kedy proste dvaja najlepší beatboxery na svete bojovali proti sebe takto napriamo na takéto stage, hej. Takže idem to pustiť teda. Takže počúvaj tento beatbox, yo. Keď ťa niečo bude o tom zaujímať, tak stačí sa ma opýtať, ja to pauznem. Počkaj, nemôžem rozprávať do toho veľa. Koment pod videom bol dobrý, no. Beatbox. Let's go. When Paul was just a little boy, I thought that everything was perfect. That's the way it's meant to be. Though the God has opened up. Zatím tak. Ale zatím takový basic. To je taký začiatok. Ale se to určitě rozjede. Now before this fruit, I know what I'm supposed to do. Relax, take a step back and breathe. Sing it like a symphony. Ja sa ľubí to, jak strieda ten hlas tam. Veľké. Dobre, prerušila nás reklama, ideme ďalej. Pozri, to viem aj ja. Vidíš to aj ja vím. Ja. A neby to už rozjet, kolik má minut? Rozjeď, čak je to rozjedené dávno. Ale ty vidíš tých beatboxerov, jak robá na TikToku bez tak s tými upravenými. Ale ne, to není pravda, ale to prostě to není furt svižný. Je to svižný až moc, počívaj. Užívaj si. Ale jako ten zvuk byl instant, co udělal, jak to tam... I don't want to be a... Ja si kývam tiež hlavou. To nevím spraviť toto. Ale myslím, že Codfish ho jako převálcuje. No, neviem, že či to bol, áno, tuto tuším preválcuje teraz toto kolo, alebo to ďalšie. Ja už si to tak dobre nepamätám. Tam dá baby. Toto je, no, toto je šéf. Ja sa toto vás ľúbi, že je to také melodické, víš. Ja, vy si na to jako vibíš, než u tam toho. Áno, hento je viac ako technical. Codfish ty hlasy mění líp, jsem myslím, D-Lo. No. To potom ďalej, čo ti ukážem videa, tak uvidíš, že aj ten D-Lo. Ale taky to furt není tento, jakože... Ne! Ono je to top v kontrolu. Začínáme. No jasně, já neznám technickou stránku beatboxu, ale prostě jenom jak to slyším. No teraz počúvaj, toto je dobre, toto je ťažké.
Teraz. Toto počúvaj. Toto je... Toto, kamo, to proste pre človeka, čo nepočúva beatbox, tak je to, že čo, ale kamo, pre človeka, čo počúva beatbox, toto je tak ťažká technika proste a potrebuješ na to tak mať vytrenovaný hlas. Jasne. A čisto tieto... Kamo, ja som z toho úplne v hriti, kamo. Proste, kamo, tá rýchlosť tam, vieš, to vôbec... A hlavne to udejchať celú dobu těch, jako... Je to ťažké, napríklad ja keď robím... Čo je vlastne Kotfišov beat, tak tam je napríklad problém, teda je dobré to, že to dokážeš udýchať, ale on čo robí, tak to ideš konzistentne, dávaš iba von vzduch. Ku príkladu, ale napríklad tak striedaš medzi tým, že dávaš vzduch donútra a von. Iba dokážeš to udýchať ako tak. Ale on dáva jenom ven. On dával túto ven aj v dnu, ale on to striedal nekonzistentne. Napríklad, keď robíš napríklad tak ideš raz von, raz dnu, raz von, raz dnu. Ale on dáva von, dnu, dnu. Von, dnu, chápeš? Jo. Že I need my sleep cause I need to a rest. do tých úst to nedokážem dlho robiť, vieš? To je proste ťažké, no. Ale kto za teba vyhral prvé kolo, povedz? Kotfiš. Ja by som dal tiež Kotfišovi proste. Keby som tam ako rozhodca, lebo proste neviem. Ja mám radšej proste konzistentné a clean. On má strašne clean ten sound toho. Vieš, že bez nejakých problémov. Napríklad on keď robí ten lipro alebo tak ja tam mám kiky napríklad. Ale on to robí tak proste čisto, že to je... Toto sa mi ľúbi. No, to už je lepší. No, to sa mi ľúbi. Ty výrazy jsou top. No, to výrazy sú top. A to musí byť super počuť live ako. Toto bude No dobré. právě, no, že live to musí znít víc insane. To je ten lip roll. Toto by som nedal. Ja, no, jak čívava. Aj, hopíkule. Ale one tie invert bassy majú lepšie než... Proste to je top. I'm sorry, bruv. Hop switch. Že aj ten lip roll, čo používam, má proste clean aj on, že... Ja ho tak clean proste nemám. Ale už to bylo tak víc rytmický, už to bylo takový zábavnější. Že mně přišlo, Ano, že v tom prvním kole se chtěli jenom ukázat, co všechno dokážou udělat za zvuky a teď je to takový, že, si na to, že se na to zavajbuješ. Ani ne, ty musíš brať aj to podta, že toto je finále, takže oni predtým už bojovali proti 4 alebo 5 dvakrát, takže ty musíš mať nachystané beaty. A tebe, keď dojde vlastne beat, ktorý máš, tak už musíš improvizovať. A už je to ťažké, vieš, už je to ťažšie o dosť. A pri tej psychike, jak sa traseš a tak ďalej, v tom strese, super, tak ty tam musíš nájsť proste tú rovnováhu medzi tým, že improvizovaním a tým, čo máš nachystané. A keď nemáš nachystané nič a čisto len improvizuješ, tak už je to ťažšie. No. Už musíš proste live vymýšľať nejakú tú melódiu a ako kde dáš tie zvuky. No. Tak teď jsem zvedavý na Kotfiše teda. No toto už si nepamätám, že čím tam pokračoval, lebo to už je dávno, čo som to videl. Už viem. To mě baví prostě, to je zábavnější. Je to také, no, melodické.
focus on the pain. Oh, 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 the only thing This that's is real. real. No, to... Tu tuším použije to, čo od neho som ukradol. Ten díl tam vibe. Oni sú kamarádi medzi sebou, niečo jak ja a ty z iných krajín. No. Jeden je z Austrálie, to je Codfish, a on je z USA a oni medzi sebou sa navštevujú a tak to je niečo jak my dva, že No, medzi to hustý. krajinami chodíme, no. To je hustý. Aj streamujú spolu a tak ďalej. A toto ma baví. Že si poskáčeš, vieš? Jako já jsem viděl, že oni tam dělali i moshpit u nějakého beatboxera, myslím. Áno, Tam u nesli- Inerša. Aj to ti to si môžem točiť. ukázať ďalej. To u Inerša, tam bola aj u Mikinu, tam mal Gajo, že ale čau jeden. Jo, tak U to- Inerša, tak- to ti môžem tak- ukázať tiež. tak to ještě tak do jiný reakce. Áno, to je do inej reakcie ti ukážem. To ti ukážem v ďalšom videu, takže dajte like. Money bags. Money bags. Money bag. Money bag. Tohle je dobrý. To je iný level, než ja dávam. A tohle nevyslo. To je top, kámo. Jak mu na to reaguje. Aha. Kámo, toto je proste kámo, ale počuj, to... Toto je proste top. Money bag. Money. Teraz. Almost. To máš... Ale on to má prostě takový... Ale on to má proste šílený. vybasované, no. Úplně brutálně, no. A potom tam... Jak dlouho to dělají? Třeba 15 let? No áno, no. A on tam má potom to... Prostě za 15 let vy to vymasteruješ. No, ja to robím, dajme tomu 2-3 roky a... Ako viem tú melódiu skopírovať, používam ten zvuk, čo on, ale není to proste basové. Samozrejme, mikrofón tam robí svoje, ale ten clean proste zvuk nedáš taký. Proste to je úplne iné. A on se u toho ani nezapotí, mi přijde, víš co, mu to prostě Ja sa tu už potím. přijde úplně normální. Áno, no. A to je jeho najznámejší beat. Jeho najznámejší beat je vlastne Sorry I going under na a tak ďalej, vieš? A on to má clean. No. To proste... A nikto to nevie tak zopakovať, ako on. Možno remix, aj toho ti niekedy ukážem, kámo. Tá reakcia, to mi ľúbi vždy. A ešte, jak si počká, chápeš? Bám. A to je ono, to sa mi ľúbi, že oni Let's go. medzi sebou sú kamarádi, vieš, a to je top. A teraz vlastne Codfish znovu postupil do GBB, rozhodol sa znovu beatboxovať, takže aj tam ho uvidíme aj v tomto roku, takže na to môžeme... Tenhle týpek taky dělá, ne? Často ty ksichty. Ktorý Ten, teraz myslíš? jak byl v tom publiku s tou ušankou. Jaj, tak to je, vieš to? To je tiež beatboxer? No já vím, no. Codfish. To je BBK? To je... No jo, no, to taky dělá ksichty u toho. Áno, no, BBK. I am BBK. BBK. I am here in Switzerland. Why do we evolve? On udělal ten Evolve. beat do toho intra, ne? Tuším, áno. Ale to sú viac beatboxery spojení. BBK proste. No, tohle. PPK. You rolling? This is a very special shout out. To je ako oné. To bude asi nejaký Rusák, alebo čo. BBK. Abych řekl, že to je nějaký Turek. Finally here. Ale to môže byť Turek, no. Ale to je OG beatboxer, hej, toto už sa bereme, on dáva také tie základné proste tieto on ani lip roll tuším ani nepoužíva. Dobre, z videa všetko, no. A keď chcete viac reakčných videí na beatbox, tak dajte vedieť, lebo Maťa to dosť zaujíma, akože, že Maťa určite. Akorát nerozumím tomu jenom. No a popozrieme sa viac, no vyhral vlastne Codfish, tuto, to je 2018 a finále. A my vlastne postupne v tejto sérii, kde reagujeme na beatbox, ti môžem ukázať všetky finále, no.
A za teba kto vyhral? Asi Kotfish, nie? Jo, Čo som určite tak jo. spozoroval. Za mňa tiež, akože dávam im tam like, video v popisu, môžete si to pustiť aj sami a pre viac videí odbera like a zdieľajte a myslím si, že tento content na československej scéne ešte nikto nerobil, takže sme prví, takže čau. Čus.